Nachádzame sa na pohorí Bohronského Inovca. Vlastne tu vidíme majetkovú hranicu. Táto ľavá strana je majetok štátnych lesov, pravá strana je majetok Žilinskej diecézy. Toto má vlastne v prenájme človek, ktorý absolútne sklamal dôveru a zneužíval dôveru Žilinskej diecézy. V roku 2009 sme uzavreli nájomnú zmluvu s firmou IMA Invest, ktorú zastupoval pán Holečka. Čoskoro sme zistili, že nás podvádza, stratil našu dôveru a preto sme sa rozhodli ukončiť nájomný vzťah výpoveďou a neskôr aj odstúpením od zmluvy. Začali sa diať zvláštne veci, keď úrady nepochopiteľne zastávajú práva nájomcu voči vlastníkovi a porušujú naše ústavu garantované práva. Žilinskej diecéze trvalo 3 roky, kým prišla na to, že spoločnosť IMA Invest vnímala ustanovenia nájomnej zmluvy týkajúce sa ťažby kameňa, dreva a činnosti v poľovnom revíri po svojom a premenila 2600 hektárov z verejnej lesnej plochy na bezbrehý Klondike. Dobrý deň, hovorím prosím s pánom Ivanom Holečkom. Áno, prosím. Tu je Juraj Mravec, RTVS, relácia Reportéry. Pán Holečka, radi by sme okrem tohto telefonického rozhovoru nahrali s vami aj rozhovor na kameru. Môžeme sa dnes s vami stretnúť v Zlatých Moravciach? No, nemôžete, a téma by bola? Prosím? Téma? No, veď viete dobre, téma vašeho pôsobenia v tom revíri a v tej lokalite, ktorej majetkom je diecéza v Žiline. Viete, ja mám tam problém z toho dôvodu, že minule som urobil nejaký rozhovor a napadli ma, že som jednoducho ohováral cirkev a podobné veci, alebo že som za niečo vyjadril sa a použili to proti mne cez médiá, čo mám zakázané. Nie je problém, môžeme sa stretnúť, môžeme túto vec prebrať. Možno, že tá vaša relácia mi aj pomôže. A môžeme sa dohodnúť povedzme na pondelok? Pondelok tam niečo mám, ale skúste mi zavolať po 10. hodine. Blížime sa k adrese Ivana Holečku v Zlatých Moravciach a pokúsime sa mu zavolať tak, ako sme sa dohodli. Moje prvé stretnutie s Holečkom vlastne prebiehalo v lese, kde som prišiel s poverením Žilinskej diecézy, čo oni absolútne neakceptovali a vlastne stalo sa toto. Snaží sa ma kompromitovať. Čo si to dovolujete? Čo si to dovolujete? Udiera ma hákom do nôh. Vy ste ho napadli? Nie, ja som absolútne nenapadol, on ma tlačil k môjmu autu, ktoré mi chcel akože odtiahnuť. No a keďže som mu to nedovolil, tak sa snažil vyprovokovať, aby tam bol nejaký kontakt. Vlastne bola privolaná polícia už bola skoro na mieste, na to oslovil svojho zamestnanca, aby rýchlo točil, pokiaľ príde polícia. A točil vlastne toto. A natočil vlastne toto, kde to je. Čo si to dovolujete? Napadli ste registáž. Čo si to dovolujete? Napadli ste Čo si to dovolujete? Čo to robíte, pane? Ak sa ma dotknete, tá... Vy sa dotýkate mňa. Chodte preč od môjho auta. Kvôli tomuto si Holečka privodil vlastne, možno, neviem, myslím, že vyše 30 dňovú práce neschopnosť. V roku 2010 pri nakrúcaní reportáže z Opatovského lomu sme mali možnosť poznať Ivana Holečku osobne aj my. To vtedy, keď napadol kameramana slovenskej televízie v snahe zmocniť sa nahratej suroviny. Nemôžem odozdať. Poďte mi zdrojom. Poďte na poďte. Nemôžem. Aj to napadli verejné priateľa. Ja som verejný priateľ. Už som zavolal. No poďte policajt. Pán Holečka, nerobte s nepríjemnosti. Ja strach má. Dobre, opustíme. Opustíme na kameru, nemaj do štátu. Nedvíha, pokúsime sa mu teda zazvoniť na dverách. V konaní Žilinskej diecézy oproti spoločnosti IMA Invest sú na súde 4 konania. Zároveň celý spor sa premietol aj do trestne právnej roviny.
je cesta, na ktorú bola navážaná trť z diaľnice. Pri výstavbe R1 tu nám vidíme tieto flaky. To je vlastne frezovaný asfalt, ktorý sa vo veľkom navážal sem aj krajnice, ktoré sú navezené vlastne touto frezovanou drťou. Napravo vlastne vidíme, to je to isté. Prebieha ťažba. Napriek tomu, že je tu na kalamita a prednostne sa mala spracovať kalamita. Určite zástupcovia diecézy o tomto absolútne nevedeli, že sa tu narobí takýto výrob úplne nezmyselný. Stavil auto a niekam išiel na druhom, ale sám. Neviete, či do ktorého mesta, alebo... Nepoviem. A dole na firme ste neboli? Spoločnosť IMA Invest pána Ivana Holečku žiada 28. septembra 2009 Krajský lesný úrad o zmenu predpisu lesného hospodárskeho plánu z dôvodov rekonštrukcie. Ale v závere tejto svojej žiadosti píše, uvedené zmeny predpisu LHP nebudú mať za následok prekročenie deceniálneho etátu podľa paragrafu 23 odsek 8. Čo sa stalo? Avšak už o 3 mesiace neskôr, 25.11. Krajský lesný úrad Nitra začal konanie o zmenu predpisu lesného hospodárskeho plánu, kde spoločnosť IMA Invest žiada o navýšenie decenálneho plánu a jeho prekročenie o zhruba 14,5 tisíca metrov kubických drevnej hmoty, čo odôvodňuje uvoľnenie prírodzeného zmladenia, čo v týchto podmienkach nie je žiaden argument, nakoľko prírodzené zmladenie príde veľmi dobre a bezproblémovo. Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka sme sa spýtali, či je štandardným postupom najskôr slúbiť nenavyšovanie ťažby dreva a v zápätí ťažbu navýšiť. Podľa paragrafu 23 odsek 8 zákona o lesoch nemožno celkový objem dreva predpísaný na ťažbu schváleným programom starostlivosti o lesy pre lesný celok prekročiť. V dnešnej dobe, keď ako aj tohto roku vznikla kalamita, ktorá postihla aj túto oblasť, sa týmto bezdôvodným navýšením len trancujú lesy a cirkvi vznikla škoda podľa predbežných odhadov cirka 600 000 eur. Rozhodnutia schvaľuje lesný úrad pod vedením inžiniera Slámku. Pán Slámka všetky tieto svoje rozhodnutia opiera o konzultácie s právnym oddelením ministerstva. Vy konzultujete tieto svoje rozhodnutia okolo právnych záležitostí so svojím nadriadeným orgánom? Áno, z ministerstva pôdohospodárstva. Jasné. Čiže správnym odborom, hej? S nimi žiadali aj stanoviska, pokiaľ mali pochybnosť, že či môžeme rozhodnúť. Je zaujímavé, že zrovna šéfom právneho oddelenia ministerstva pôdohospodárstva je práve doktor Puškáč, ktorý sa často vyskytuje prakticky pravidelne, skoro každý rok v ročenkách, chovateľských prehliadoch. A je tu spomínaný vždy ako úspešný strelec. Pravidelne tu nás strieľa minimálne 2 jelene. Jaroslav Puškáč tiež 3-krát. Na ministerstve nám polovnícke aktivity Jaroslava Puškáča potvrdili. Nás však zaujímalo, či sa riaditeľ sekcie legislatívy pozná osobne s Ivanom Holečkom. Áno, nakoľko ide o konateľa spoločnosti, pre ktorú doktor Puškáč v minulosti poskytoval právne služby. Tu sa sypú celé fúry silážu a jadrového krmiva. Z polovného zákona nie je možné urobiť si krmovisko, kde prikrmujem vysokú a budem zo posedu na ňu strieľať. Predsa tam sa chodí po striežkov, ale nie na krmovisku. Na krmovisku sa strieľať predsa nemôže, ale to oni veľmi dobre musia vedieť. Možné prepojenie cez polovnícke vzťahy medzi Holečkom ako nájomným obhospodarovateľom revíru a Jaroslavom Puškáčom, riaditeľom sekcie legislatívy na zodpovedajúcom ministerstve, pod ktorého spadá aj právny odbor konzultujúci rozhodnutia pozemkového a lesného odboru na okresnom úrade v Nitre, vyvoláva podozrenie, za akých okolností sa v firme IMA Invest vydávajú súhlasné stanoviská. A nielen to. Bez povšimnutia zodpovedných inštitúcií zostal aj fakt, že Ivan Holečka cirkvou prenajatý poľovný revír rozdelil na 3 menšie revíry a každý z nich dal do prenajmu. Čím vlastne porušuje zákon o poľovníctve, kde zákon vyslovene zakazuje prenájom alebo drobenie revíru na menšie časti.
čo on absolútne nerešpektuje. Na riešenie problému ďalšieho členenia prenajatého revíru sme sa spýtali ministerstva. Podľa paragrafu 13 odsek 3 zákona o poľovníctve ten, komu bolo užívanie poľovného revíru postúpené zmluvou, nesmie ďalej postúpiť inému užívanie poľovného revíru ani jeho časti. Hľadáme pána Holečku, sme s ním dohodnutí a povedala nám jeho pani doma, že asi je tu. Príde, poďte. Ďakujem. Momentálne je zaneprázdnený v Nitre a kedy príde to netuší. Ale že vám zavolá. Konateľ firmy Ima Invest, ktorý disponoval 2 našimi telefónnymi číslami, sa už viac neozval. Možno ho zamestnávalo súdne pojednávanie, ktoré malo rozhodnúť vo veci jeho vypratania z prenajatého diecézneho územia. Pokiaľ ide o posledné pojednávanie, opätovne sa konateľ Ima Invest ospravedlnil. Ďalšie pojednávanie bude 8.7. Tam tiež zasal už ospravedlnenie. Z taktiky konania odporcu je zrejmé, že jeho snahou je preťahnuť pojednávanie co možno na najdlhšie obdobie. Tu vidíme lom, z ktorého spoločnosť Ima Invest ťažila kameň. Lom otvorila firma Kamon, ktorej nebolo ani umožnené sa vôbec prísť a ťažiť, nakoľko pán Holečka zabránil zamestnancom spoločnosti v ťažbe. On žiadal Banský úrad, on žiadal inštitúcie, aby mi zakázali vstupovať a ťažiť v lomoch, ktoré som ja zafinancoval. Ja som začal investovať do projektov geologického prieskumu, archeologického prieskumu, zaplatenie odvody štátu za zničenie biotopu a tak ďalej. A tieto kameňolomy som otvoril s tým, že som stále čakal na nájomné zmluvy. Mi hovorí, že vlastne ja žiadne nájomné zmluvy nepotrebujem, pretože on má generálnu nájomnú zmluvu na všetko. To, že on si začne drancovať ten lom podľa seba, ako jemu vyhovuje, tak je to jeho lom. Keď je prúser, tak na vidie Miloš Ondrejka. Sedím na pôde Žilinskej diecézy a držím v rukách veľmi dôležitý dokument, ktorý poskytla diecéze spoločnosť Eurovia CS, firma, ktorá zabezpečovala výstavbu diaľnice R1. Údaje z dokumentu prezrádzajú, koľko tón kameňa dodala Ima Invest, zastúpená Ivanom Holečkom, na stavbu diaľnice a koľko peňazí za to inkasovala. Pozrime sa lepšie na čísla. Vyťažil v jednom z kameňolomov toľko tón materiálu, že získal za ne 3 764 000 eur bez DPH. No a z tejto sumy dostala Žilinská diecéza iba 120 000 eur, aj to až po 2,5 roku urgovania. O tom, kto bude v tomto trestnoprávnom spore zákonným sudcom, rozhodne Najvyšší súd. Kým sa tak stane, budú všetky ostatné súvisiace konania na okresnom súde prerušené. Ak si uvedomíme, že vo veci odstúpenia od zmluvy bola žaloba podaná v júli 2013 a do dnešného dňa vo veci nebolo vytýčené pojednávanie, že v prípade žaloby o vypratanie okresný súd Nitra vytýčil viacero pojednávaní, avšak štatutárny zástupca spoločnosti sa ani raz z pojednávaní nezúčastnil, tak je zrejmé, že takýmto spôsobom je mimoriadne ťažké sa domôcť svojho práva ako vlastníka nehnuteľnosti, ktoré niekto, kto právo nerešpektuje, na našu škodu využíva.